Atmosféra nech je búrlivá, góly nech padajú pekné. Opäť Borel úspešnejší a ďalšia strela Petra Hubu končí v sieti. Počkáme si na to, či bola tečovaná alebo nie. Každopádne v čase 22:30 sa Slovan Bratislava ujíma vedenia 1:0. Dlhá prihrávka Pavla sa na Kulhu. Takto sa Velasi vlastne dostali k tejto presilovej hre, ktorej im ostáva ešte pol minútka. Marek Uram zachytil to vyhodenie a poslal do bránky. Urban mu v tom nezabránil. To spravil veľmi dobre, využil také maličké nedorozumenie trojice slovanistov. Ja z toho príležitosť pre Pardavého. Prvý finálový gól. 11 minút pred koncom riadnej hracej doby. Rýchly útok Romana Kokomberga. Počkal si na Urama. Uramov puk, ktorý končí v sieti. Slovan vyhráva dvojgolovým rozdielom. Neuveriteľný Marek Uram. Tinský chce nahodiť. Búževka je v útočnom hančáku. Vrátil to tvrdé narazenie, ktorému ale už tedy Hanzal. Puk smeruje do bránky Trenčína. A je definitívne rozhodnuté. Majstrovský titul patrí bratislavskému Slovanu. Extraligovej sezóny 2006-2007. Ešte šanca pre Pardavého, ale minul Melichárkovú prihrávku. A to bol ten najjasnejší obraz toho, ako Trenčania bojovali vo finále, ale aká strovecká smola sa im postavila do cesty. Ale predovšetkým to bol brankár Hovy.